Očarujúce historické námestie, jedinečná šikmá väža, Mestský hrad Barbakán, Múzeum Slovenského národného povstania, predstavenia v štátnej opere a niektorí vravia, že i raj pre kávičkárov. To sú ťaháky, pre ktoré sa Banskú Bystricu určite oplatí navštíviť. Teraz k nim pribudol ešte jeden, Farebná ulička. Kde to celé začalo? V tieni kostolných veží bola raz jedna ulička. Je to ulica, ktorá sa nachádza v centre mesta, v centre Banskej Bystrice, je veľmi zanedbaná, počmáraná, veľmi škaredá, nepekná, chodí tam ďalto veľa ľudí. Bohužiaľ aj turistov, ktorí vidia, že v centre krajského mesta je takáto škaredá ulica. Ľudia z Banskobystrického okrášľovacieho spolku sa ju rozhodli zmeniť. Inšpiráciu našli v krajine tulipánov a to doslova výraznú. Inšpirovali sme sa konkrétne Amsterdamom, ktorý má takúto krásnu farebnú uličku. Chceli sme ísť do niečoho podobného, avšak keďže Slovensko je také trochu konzervatívne, nevolili sme veľmi výrazné alebo také kriklavé farby, ale ideme skôr do tých neutrálnych. Po takmere roku vybavovačiek po úradoch sa dobrovoľníci v teréne konečne mohli pustiť do toho. Najprv ale bolo treba odstrániť grafity, zoškrabať steny a natrieť ich na bielo. Z chodníka strhli staré zaschnuté žuvačky, vyzametali špinu s prachom do poslednej smietky a až potom sa mohlo maľovať. To všetko robili dobrovoľníci. Ja som čerstvý dvojdňový dôchodca, tak mi celkom dobre padne pomôcť a takto sa realizovať a byť užitočný. Tak ja pochádzam zo Zvolena, treba povedať, v prvom rade. A robím pre Banskú Bystricu, ale toto sa absolútne nevylučuje, takže si myslím, že každé mesto si zaslúži nejaké okrášľovanie a nemám s tým absolútny problém. Na akcii je zaujímavé, že sme zapojili aj firemných dobrovoľníkov, pretože vo svete je veľkým trendom firemné dobrovoľníctvo, u nás je ešte v plienkach. Tak sme sa rozhodli, že nielen podáme projekt do nadácie, ktorá nám vlastne finančne prispela, ale aj oslovíme samotných zamestnancov, aby prišli a pomohli dobrovoľničiť. No a tí sa tu dnes aj nachádzajú. Ako farby na dlažobné kocky vyhrali 3 odtiene medenej, nie náhodou, je to jasný odkaz na banskú históriu Medenej Bystrice. Nás to teší, my tu blízko bývame a chodívame Krížnou ulicou skoro denne, môžem povedať. A budeme mať takú krásnu, pestrú ulicu a až bude radosť sa diaľto chodiť. Prišiel som pomôcť, aby vlastne Banská Bystrica nejako žila, lebo sme tu prišli všetci oživiť. Tak tie kocky, že koľko som ich spravil, tak pri 40 sme to už prestali rátať s mamou, lebo aj tá nám prišla všetkým pomôcť. No a proste je to pekný projekt, aby sme to tu proste mali farebnejšie, aby to nebolo také nudné. Robilo sa však aj po nociach, nie na chodníku, ale na už pripravený biely múr. Dominanty mesta pod Urpínom mal na starosti mladý umelec z Mexika. Nie tak dávno som pomáhal maľovať dobrovoľníkom v parku. Keď prišiel nápad s uličkou, neváhal som, pretože som aj historik. Takéto formy umeleckého prejavu mám rád. Navyše Banská Bystrica je krásne mesto a páči sa mi. Samotné práce trvali mesiac, nie všetko išlo ako po masle. Najviac problémov urobil dážď, kvôli ktorému museli prvý náter chodníka zmyť a dlažbu vymaľovať na novo. 50 dobrovoľníkov odrobila 200 hodín, minuli 46 litrov farby a 32 štecov. Najmladšou dobrovoľníčkou bola 4-ročná Alžbetka. Maľovala som žltou farbou asi 5 kociek. Projekt bol financovaný z nadácie Veolia a organizátori použili celkovo 900 eur. Pocit úľavy a veľkého šťastia sa momentálne dostavil, pretože naozaj zrealizovať takýto celkom náročný projekt nie je jednoduché, ako možno ľudia majú predstavu. Nie je to len o tom prísť a začať maľovať dlažobné kocky. Naozaj nie, sú to stovky hodín, ktoré sú odpracované zadarmo dobrovoľnícky pre vybavenie povolení, pre vybavenie návrhov, nákresov, vizualizácií, konzultácií s odborníkmi, aby tá farba, ktorá je na dlažbe, bola aj bezpečná, bola dlhotrváca. Takže naozaj to nie je jednoduché. Zdá sa, že farebná ulička si nájde miesto aj v turistických sprievodcoch. Na Slovensku nič podobné nenájdete, ide o výnimočný zjav. Bude takým príjemným sprestrením v rámci prehliadok mesta a my sa budeme veľmi snažiť o to, aby sa táto atraktivita podporovala a aby si získavala čoraz viac nadšencov, obdivovateľov. Farebnú uličku si ľudia okamžite všimli, dôkazom je ocenenie najlepší projekt v rámci týždňa dobrovoľníctva v Banskobystrickom kraji. Túto chvíľu som dojatá rozhodne, pretože projekt Farebná ulička si
jednoznačne zaslúžil byť ocenený. Nielen kvôli celej tej námahe, ktorú sme do celého projektu vložili, ale najmä kvôli dobrovoľníkom, ktorí sa zúčastnili a boli ich desiatky. Prišli v peknom počasí, ale takisto aj v daždi, neváhali prísť v pracovný deň, ale aj cez víkend, v rôznych vekových kategóriách, deti aj seniory, takže naozaj ďakujeme hlavne dobrovoľníkom, je to ich ocenenie. Farebnú uličku vnímam ako veľmi dobrú aktivitu, ako možno pomôcť mestu skrášliť priestory, ktoré možno sú schované, sú na periférii záujmu, ale popri tom tam strašné množstvo ľudí prejde bez toho, aby si nejakým spôsobom povedalo, že dá sa to niečo zmeniť, nedá sa to niečo zmeniť a ľudia, ktorí ako nájdú k tomu vzťah a povedia si, že my to vieme zmeniť, tak samozrejme vnímam to veľmi pozitívne a chcem im touto cestou poďakovať.